Neodmysliteľnou súčasťou stavieb šľachtických sídiel od ranného stredoveku po 20. storočie bol aj menší bohoslužobný priestor kaplnka v Humenskom kaštieli. O jej existencii sa dozvedáme zo súpisu z roku 1654. V priestoroch Humenského renesančného kaštieľa jestvuje kaplnka, ktorá bude úctou Panne Márii, patronke Uhorska, ktorej bola kedysi zasvetená. Na jej výstavbu sme mali relatívne krátky čas, ale ten výsledok je taký, aký sme chceli. Slávnostný okamih jej znovuzrodenia sa uskutočnil v Humennom len pred niekoľkými dňami a jej expozícia zahŕňa umelecké diela najmä z 18. a 19. storočia. Za 2,5 mesiaca sme tu a otvára sa sakrálna expozícia nová, spojená práve aj s otvorením tejto kaplnky, ktorá nebude slúžiť na klasické cirkevné účely, ale stále má cirkev dvere otvorené. My sme o vytvorení sakrálnej expozície uvažovali už asi pred 3-4 rokmi a vlastne ten čas nastal hlavne po rekonštrukcii kaštieľa. Ide o myšlienku, aby sme priblížili ľuďom aj tie priestory, ako slúžili niekedy a čomu slúžili. Prešovský samosprávny kraj poskytol viac ako 1 030 000 eur na vlanejšiu celkovú rekonštrukciu kaštieľa, v ktorom sídli Vyhorlacké múzeum v Humennom. Pred samotnou rekonštrukciou kaštieľa my sme demontovali všetkých 5 expozícií, ktoré v tomto kaštieľi boli, ktoré už nesplňali vlastne kritériá na súčasnú dobu a v tom pláne dlhodobom sme chceli urobiť aj takúto expozíciu, takže vlastne my sme tú expozíciu nerobili za 3 mesiace. To všetko preto, aby to slúžilo ľuďom, ktorí v prvom rade žijú tu na Humennom a myslím si, že o to práve ide a to je tá celá podstata toho dnešného dňa a celá podstata fungovania aj tohto muzea a tohto kaštieľa. Som trošku hrdý a pyšný na to, že dneska je taký krásny deň.